Ja som si to veľmi obľúbil, celkovo Poprad, odkedy hrajú tu hokej Levy. Mne sa strašne páči tu na Poprade, lebo my sme chodili niekedy, ma vzal sem tam na hokej inde, ale tu na to, ako pre mňa, pre babu, bolo to ako zabavnejšie. Máme strašne pekný zažitok z celého Valentína a všetko bolo perfektne pripravené a sme veľmi spokojní. Najviac sa nám asi páčilo taká romantika, tá typická aj na Valentína, tá večera, všetko dobre pripravené, stôl, rúža. Tá večera bola strašne úžasná, majiteľ nás privítal v reštaurácii, všetko to bolo úžasné. Aqua City tiež super a vyvrcholenie hokej. Potom ešte súťaž, samozrejme, prvé miesto, tak sme veľmi spokojní. Tá súťaž bola vážne úžasná, ja som fakt netušila, čo kde sa oblieka. Sme radi, že sme to vyhrali obidve časti a také šťastie už možno ani nebudeme nikdy mať. Bude zase sranda, tie motokári. No, Na to ja sa teším osobne, lebo ja som ešte nebola, vždy som chcela niečo také adrenalinovejšie. Aj to fotenie môže byť zaujímavé, lebo fakt tie fotky sú na celý život, je to taká pamiatka z toho. Zase zaujímavé ceny, zase je to iná, zase je to strašne zaujímavé. By sme chceli poďakovať celému personálu, ktorý sa o nás staral a hlavne za tú celú organizáciu, čo bola. Ďakujeme a Ďakujeme tešíme sa na pekne. ďalšie zápasy HCL.